Satan vraj uniesol chlapca v obci Zemplínske Kopčany v okrese Michalovce. Táto strašidelná informácia sa rozšírila rýchlosťou blesku. Malo sa to stať v noci v záhrade rodinného domu. Potom, čo s chlapcom strávil istý čas, ho údajne pustil, no povedal, že sa ešte vráti. 11-ročný Ľubko sa vraj vybral vonku po tme na záchod. Domov sa už ale v zápäti nevrátil. Rodičia a príbuzní ho takmer hodinu hľadali s baterkami. Pátranie však úspešné nebolo. Nemohli sme ho nájsť, všade sme ho hľadali, nič, absolútne až po kanáloch, bo sme si mysleli, že sa skrýva. Keď sa chlapec zrazu objavil vo dverách domu, vraj všetci zostali v šoku. Bol ako omámený a držal sa za srdce. Pomedzi slzy rodičom povedal, že ho uniesol Satan. Satan, mám veľkú sednosť. Uši, jak má kon a červené má oči. A mal taký veľký nos, taký. Rodičia si najprv mysleli, že ide o výmysel. Keď im však syn podrobne opísal to, čo zažil, prestali to brať na ľahkú váhu. On tam tak na mne patril. Tak ni. Vypadni domu, tak povedal. Tak ešte skakal a už lecel hore. A už bolo koniec už. Dedinčania sú teraz v strehu. Po tejto nepríjemnej udalosti si na svoje deti dávajú veľký pozor. Po zotmení môžu chodiť iba v sprievode dospelého. Odiď Satan, choď preč Satan, choď do pekla, tam kde si bol. A ja sa už bojím o deti. Ale ani jednoho vonka nebolo ešte, bo tu detsko je 10 hodín, 9, ono už tu detsko ani jedno. Zo Zemplínskych Kopčan pre televíziu JOJ, Peter Sabo.